Dá sa, že bezpečnostné služby sú v rozklade. Škandály sprevádzajú SIS, MBU aj policajnú inšpekciu už roky. Ich reputácia je zúfalá a riešenie vôbec nie je jednoduché. Čo robiť s tajnou službou? A kto je zodpovedný za to, že bezpečnostné zložky ovládajú rôzne šedé eminencie? Je streda 23. augusta, meniny má dnes Filip a bude polooblačno, miestami prehánky a búrky, ale teplo a dusno od 28 do 33 stupňov. Vítajte pri Dobrom ráne. V dennom podcaste denníka Sme moje meno je Zuzana Kovačič-Hanzelová. Väčšia, odvážnejšia, dynamickejšia. Taká je nová Kona od Hyundai. Vyberte si zo širokej škály i hneď dostupných modelov v predajniach Autopolis. Nové SUV Kona prináša veľký batožinový priestor, benzínový aj hybridný pohon a nové výrazné svetlomety. Je nabitá špičkovými funkciami, vďaka ktorým bude vaša jazda bezpečná a komfortná. Vyskúšajte si nový Hyundai Kona v Autopolis Bratislava na Panonskej, Račianskej alebo na Boroch, alebo kliknite na www.autopolis.sk A teraz poďme na krátky prehľad správ. Bývalého riaditeľa SIS Vladimíra Pčolinského navrhuje vyšetrovateľ znova obžalovať v jeho prvej kauze s úplatkom 20 000 eur. Peniaze údajne dostal za to, že tajná služba dala pokoj konkurznému právnikovi Zoroslavovi Kolárovi a prestala ho odpočúvať. Poslanci ani na štvrtý raz neotvorili mimoriadnu schôdzu o situácii v polícii, ktorú inicioval Smer. Na jej otvorenie bolo potrebných 76 poslancov, prezentovalo sa len 53. Išlo o posledný pokus o otvorenie, schôdza tak nebude. Súd v štáte Georgia stanovil po obžalobe ex-prezidenta Donalda Trumpa kauciu vo výške 200 tisíc dolárov. Trump je obžalovaný z viacerých volebných podvodov. S podmienkami kaucie súhlasila prokurátorka aj Trumpovi obhajcovia. Posledná rozlučka s vašom patejdlom bude v stredu 30. augusta od 14. hodiny v Bazilike na nebo vzatia pány Márie na Pražskom Strahove. Informovala o tom manželka zosnulého umelca Miluše Patejdlová. Viac takýchto správ nájdete na sme.sk. Bezpečnostné zložky by mali štát chrániť. Mali by naháňať zločincov a odhaľovať organizovaný zločin. Namiesto toho mu posledných 30 rokov Slovenskej republiky asistujú a napomáhajú. Ako sme sa dostali do bodu, že tajnú službu ovládajú šedé eminencie? Ako von zo situácie, aby sme nemali obvinených riaditeľov MBU, SIS či policajnej inšpekcie? A dá sa vôbec kontrolovať tajná služba, ktorá je už z podstaty tajná? Spýtam sa Matúša Burčíka, šéfa domáceho spravodajstva. V stredu na vládu predložím o uznesenie o odvolaní pána Aláča z funkcie. Plne sa stotožňujem s názorom, že zotrovanie pána Aláča na pozícii šéfa SIS by ohrozovalo dobré meno štátnej služby doma aj v zahraničí a podkopávalo zájomnú dôveru. Matúš, ty si čítal celé to uznesenie práve o tej poslednej NAKA akcii, ktorá sa volá rozuzlenie a týka sa teda SIS, MBU, ale aj inšpekcie a ďalších zložiek. Čo sme sa tam vlastne dozvedeli napríklad o takej tajnej službe? No je to uznesenie o, o vznesení obvinenia tým hlavným aktérom celej tej kauzy okolo podnikateľa Petra Koščia, bývalých šéfov z Pčolinského, momentálne už aj Aláča. A teda podotýkam na začiatok, že je to naozaj zatiaľ iba uznesenie, ktoré je na začiatku trestného stíhania. Nemôžeme všetko brať to, čo sa tam popisuje, že je to skutočne preukázané, až sa to naozaj stalo. Ale teda sú tam popísané tie vzťahy medzi osobami z prostredia Slovenskej informačnej služby a aj mimo tohto prostredia s prepojením na policajtov, ktorí spolupracovali s istými zaujímavými skupinami v štruktúrach SIS a spolupracovali aj s ľuďmi z podsvetia. Vieme teda povedať, že v akom modu sa operandy pracuje SIS vďaka tomuto aj trochu podrobnejšie, aj keď hovorí, že stále je to ešte len v rovine teda uznesenia o obvinení, ale predsa len vypovedajú tam viacerí príslušníci SIS a môžeme lepšie vidieť to, o čom sa my to viackrát rozprávame práve v štúdiu Dobrého rána, že ako vlastne sa kupčí v tajnej službe s informáciami, ako sa tam pracuje s informáciami a či sa fabrikujú, takže... Dozvedeli sme sa viac? Základom celého tohto trestného stíhania je, že ľudia zo Slovenskej informačnej služby v spolupráci s istou skupinou na inšpekcii ministerstva vnútra mali pôsobiť alebo vytvárať dojem, vytvárať nejaké dôkazy o tom, že vyšetrovateľia Národnej kriminálnej agentúry, ktorí riešia najzávažnejšie kauzy, manipulujú tieto vyšetrovania, ovplyvňujú svetkov, navádzajú ich na krivé výpovede len kvôli tomu, aby dosiahli nejaké výsledky. Toto celé je popísané v tom uznesení pomerne podrobne. Je to celé založené vlastne vo veľkej miere na výpovedi svetkov vrátane jedného utajeného svetka z prostredia Slovenskej informačnej služby. Samozrejme sú tam aj nejaké utajované prílohy a sú samozrejme ešte aj časti celého spisu, ku ktorými prístup nemáme. Takže iba na základe tohto uznesenia môžeme vidieť to, že ako tí svetkovia vypovedali o tom, čo sa malo v Slovenskej informačnej službe diať potom, ako sa rozhodla zdiskreditovať policajtov z kauzy očistec. Ty si už spomenul, že jeden z tých obvinených je, uh, ty si to nazval, že podnikateľ Peter Košč. On sa spomína už roky a veľmi často. A napriek tomu to nie je nejaká super známa osoba verejnosti, tak kto je to vlastne Peter Košč a akú veľkú moc e, mal, keď tu naozaj už niekoľko rokov po vražde Jana Kuciaka a Martiny Kušnírove počúvame, že to je nejaký záhadný pán X, ktorý tu tomu nejako v pozadí ako šedá eminencia celému šéfoval. Celé to začalo tým, že alebo celý ten príbeh okolo Petra Košča, na ktorom je založené toto uznesenie, sa začína tým, že už keď prišiel Anton Šafárik, bývalý šéf SIS ešte za vlády Smeru, ktorý bol teda nominantom Slovenskej národnej strany, tak tento Peter Koš bol jemu veľmi blízky človek. Nie z prostredia Slovenskej informačnej služby a napriek tomu mal veľmi zásadný vplyv na to, ako Slovenská informačná služba za tejto éry fungovala mal vplyv na to, ktorí ľudia tam budú pracovať, na akých pozíciách a teda čím sa aj Slovenská informačná služba bude zaoberať. Mne to veľmi pripomenulo také, keď som si prvýkrát čítal spis Gorila, ktorý sa vzťahuje k roku 2006. Tie sa začína takou úvodnou pasážou o tom, že keď nastúpil Jozef Magala, to bol nominant ešte predchádzajúcej vlády Smeru do funkcie rejiteľa Slovenskej informačnej služby. Tiež sa to začína tým, že jeho veľmi blízkym človekom alebo takým neoficiálnym poradcom bol tento Peter Košč, ktorý si do Slovenskej informačnej služby presadil svojho brata na personálne oddelenie mal vplyv na to, ako Slovenská informačná služba bude fungovať, aké veci bude riešiť a čo sa bude diať s tými informáciami, ktoré vyprodukuje. Takže ako keby sa od toho roku 2006 až k tomu roku 2016 a ja teda až takmer až doteraz v tej informačnej službe nič nezmenilo a to pôsobenie pána X alebo ako, ho, ako sa oficiálne volá Petra Košča, ako keby všetci nejakým spôsobom prehliadali a nikoho nezaujímalo, že on vlastne tej slovenskej informačnej službe, službe pôsobí ako nejaký neoficiálny vládca. Hmm, no a koho zaujímam vlastne aj, pretože keď sa nad tým zamyslím za tie roky, tak Daniel Lipšic priznal, že sa s ním niekoľkokrát stretol, ešte keď bol advokát, potom čo skončil ako poslanec. Vladimír Čolinský. myslím, že sa netají tým, že sa poznali s Petrom Koščom a zároveň hovorí, že už tam bol dávno, 2006, dávno, dávno ešte pred touto vládou Igora Matoviča a Eduarda Hegera. Takže koho zaujíma vlastne Peter Kožhaj, hoci koho? Áno, hovoríme už o období, keď SIS podliehala vlastne politickej kontrole Smeru, potom som spomínal Slovenskú národnú stranu. A tak to vlastne fungovalo až doteraz. V týchto bezpečnostných zložkách tam sa to veľmi nehrá na to, že aká politická strana je pri moci. Tí naozaj šikovní ľudia vedia, že musia mať tie chápala rozprestreté naprieč celým politickým spektrom a prispôsobiť sa tomu, že kto je pri moci, tak na toho sa nejakým spôsobom nalepiť a snažiť sa profitovať z toho, z toho, kto má reálny politický vplyv, pretože oni potrebujú mať nejaké kontakty, informácie a nejaký záber za každej politickej situácie. Ich nezaujíma, kto je pri moci, ich zaujíma to, aby tu moc mali oni. No Matúš, my veľa na záznam aj mimo záznamu debatujeme o tom, že ako vlastne kontrolovať tajné služby. Je to taká zapeklitá otázka, pretože z podstaty majú byť tajné, nárabajú s tajnými informáciami. Tak ako nastaviť to, aby sme tu rok čo rok neriešili zásadné škandály SIS, ktorá má teda naozaj mimoriadne zlú povesť už od únosu prezidentovho syna Michala Kovača mladšieho. Existuje vôbec nejaký model, kde by sme mali pod kontrolou tajné služby a napriek tomu boli tajné? Ono v súčasnej alebo v celkovej situácii, v akej sa nachádza. Slovensko a Slovenská informačná služba od osamostatnenia sa Slovenskej republiky ten problém ďaleko presiahol otázku toho, že ako SIS kontrolovať. Tu je hlavný problém to, a o tom sme sa tiež asi viackrát bavili, že kauzy, ktoré v Slovenskej informačnej službe vznikli od čias mečiarizmu, potom to bolo v čase vlády Mikuláša Zurindu a teraz sa ukazujú za tie posledné roky za vlády Smeru a ostatných politických strán, že tie kauzy, oni aj keď sa prevalia, hej, že. Napriek tomu, že tá kontrola je slabá, tak tie kauzy sa prevalia, ale napriek tomu sa nejakým spôsobom nikdy nedotiahnu do konca. Nikto nie je za to potrestaný a potom to tak vyzerá, že tá informačná služba alebo tí ľudia, ktorí tam robia tú neplechu, sú naozaj neobmedzení a nehrozí im žiadne, žiad, žiaden trest za to, keď sa niečoho zlého dopustia a keď sa to aj preukáže. Ako máme vlastne nastavené tie protiváhy? teraz myslím inštitúcií, ktoré majú obrovskú moc. Lebo SIS má veľkú moc, dáva informácie ústavným činiteľom, môže ich aj manipulovať, pokiaľ si na to nedáme pozor. Aj sa to teda podľa všetkého udialo, ak to bude pravda, to, čo sme si prečítali vo viacerých tých obvineniach. Ale aj policia má veľkú moc a máme teda pomerne nemohúcu policajnú inšpekciu, ktorá v podstate doteraz vyšetrovala samú seba alebo teda policajti vyšetrovali samých seba. Máme tu vojenské spravodajstvo, ktoré tiež nemá nejakú zásadnú kontrolu. Máme tu Národný bezpečnostný úrad, ktorý tiež teraz čeli tomu, že ich šéf je obvinený z toho, že vyhadzoval poctivých ľudí vo svojom úrade za pomoci SIS, ktorá mu mala pripravať kompro na týchto ľudí. Tak ako máme vlastne nastavené tie brzdy a protiváhy na takéto mocné inštitúcie v štáte? Vyzerá, že nejako, alebo zle? No ukazuje sa, že asi skôr nejako ako zle. Lebo tie jednotlivé zložky ako keby sú v situácii, že majú kontrolovať sami seba, ale teda opakujúce te sa kauzy ukazujú, že tá, že tá kontrola opakovanie, alebo teda v úvodzovkách kontrola opakovanie zlyháva. A už v minulosti, samozrejme, keď boli nejaké takéto kauzy, tak sa hovorilo o tom, že poznáme model zo zahraničia dajme to aj z Českej republiky, že funguje samostatný kontrolný úrad, ktorý má na starosti dohliadať na činnosť týchto bezpečnostných zložiek alebo zborov. A ten by mal byť práve takým nejakým garantom toho, že keď sa príde na nejakú kauzu alebo na nejaké pochybenie, že to dokáže nezávisle vyšetriť a že dokáže pripraviť tie podklady tak, aby súdy mohli nezávisle a objektívne rozhodovať o vine či tých páchateľov. To sa na Slovensku nedeje a myslím si, že ani politici doteraz nemali záujem na tom, aby to takýmto nejakým spôsobom fungovalo. Už som sa ťa to niekoľkokrát ma tu pýtala. má ešte zmysel reformovať SIS, ktorá má taký, takú povesť, že sa v podstate podielala dokonca zrejme aj na nejakých vraždách za mečerizmu. Dá sa takáto inštitúcia zreformovať, alebo ju treba zavrieť a postaviť na novo. Otázka je, no, vráťme sa teda ešte na začiatok, keď sa bavíme o tom, že čo bolo za mečiara, ako sa Slovenská informačná služba zúčastňovala alebo dokonca organizovala únos prezidentovho syna a skutočne sú tam dva prípady vražd, alebo teda jeden prípad nejakej snahy o vraždu svetka tohto prípadu a potom aj o spojku tohto korunného svetka Roberta Remiaša. To sú naozaj vážne kauzy. A vlastne už v tom čase, keď sa Slovensko samostatnilo a vznikla Slovenská informačná služba, tak sa veľa hovorilo o tom, že či by sme ju mali zbaviť bývalých eštebákov. Boli také názory, že áno, že je to potrebné, aby sa tá služba očistila. Potom boli také názory, že keď tí ľudia odtiaľ odídu, však mnohí boli šikovní a musíme využiť ich skúsenosti, takže bola by škoda sa ich zbaviť, lebo prejdú do súkromného sektora a budú, budú tie svoje skúsenosti odovzdávať tam. Tí bývalí ešte baci tam zostali a naozaj to, čo si tá služba niesla ďalej zo sebou, podľa mňa je do veľkej miery ich vína, však vieme, že tam veľkú zásluhu na to mal Jaroslav Sviechota, ktorý v podstate v tom čase bol takým nejakým mocipánom a spojkou medzi informačnou službou a podsvetím potom to pokračovalo až do súčasného obdobia. Ja ne, nie, som si celkom istý v tom, že ako by prakticky ako by malo prebiehať to, že zrušíme Slovenskú informačnú službu. Teraz vyberieme, neviem, odkiaľ nejakých ľudí úplne čistých a vyškolíme ich na špičkových nejakých agentov, ktorí by mali odznova nastúpiť a Prakticky to podľa mňa nie je možná situácia a momentálne ani neviem, že ako z tohto marazmu by sme sa dokázali vyhrábať. Napadá mi jedna vec a to, či nerobiť namiesto týchto politických nominácií riaditeľov SIS, z ktorých už sú dvaja obvinení, verejné výberové konanie, transparentné, tak ako sa robí na generálnu prokuratúru, na špeciálneho prokurátora. Či toto nie je cesta odpolitizovať tú funkciu riaditeľa SIS? Samozrejme, že je v normálnej krajine. Hej. Oh, však sa teraz si povedala, že generálneho prokurátora sme tiež vyberali takýmto transparentným spôsobom. Hej. Aj Dobroslav Trnka bol v podstate generálny prokurátor, ktorý nepochádzal z politického prostredia a mal byť garantom toho, že zabezpečí nejaké objektívne vyšetrovanie tých najzávažnejších kaus. Takže za normálnych okolností by to bolo riešenie, ale proste na Slovensku sa ukázalo, že sme malá krajina, každý sa s každým pozná, ľudia sa, sa buď kamaráti alebo nenávidia. Ja fakt neviem, ako sa s týmto dá pohnúť, ale asi by to mala byť otázka na tých ľudí, ktorí za to nesú zodpovednosť, aby tú situáciu vyriešili. A to je momentálne premiér Odor? Momentálne to je premiér Odor, ale tak o, asi tým pádom, že máme necelý mesiac do volieb, tak on s tým už veľmi nepohne a tá politická garnitúra, ktorá nastúpi po ňom, no to je naozaj ešte vo hviezdach, že aké bude mať ona záujmy a vlastne či to nebude ešte horšie. Aby sme neboli ale až taký negatívny, Matúš, tak síce hovoríme o tajnej službe, ale tá inšpekcia, policajná inšpekcia, to sa dá celkom ľahko vyriešiť, aby policajti nevyšetrovali samých seba, nie? Preca aj mm, Máme nový správny súd, ktorý rieši sudcov, advokátov, notárov. Vyzerá, že to začína fungovať celkom dobre. Buduje sa to ako nová inštitúcia, ktorá celkom má aj dobré renome momentálne a robí disciplinárne stíhania. Tak máme na toto asi jednoduché riešenie, nie? Nenazval by som to jednoduchým riešením, ale aj vzhľadom na to, ako sa situácia momentálne vyvíja, tak si myslím, že pre politikov a pre kľúčové politické strany sa ukazuje naozaj to, že ak sa dostane po týchto voľbách moci nejaká racionálna politická sila, tak jednou z jej prvých úloh by malo byť zabezpečiť to, aby tu fungovalo objektívne vyšetrovanie či už policajtov, či už príslušníkov Slovenskej informačnej služby alebo ďalších bezpečnostných zborov, lebo toto je skutočne a ukazuje to aj táto kauza aj kauzy z minulosti. Toto je skutočne momentálne vážny problém, že čo sa v tých bezpečnostných zložkách deje. A popri tom, ako sa tu odhalovali rôzne kauzy s politickým pozadím, tak nám to práve vynieslo aj toto báhno, ktoré skrývajú prepojenia medzi bezpečnostnými zložkami pod svetím a tajnými službami. Nakoľko je za toto celé, má tu už zodpovedný Igor Matovič. A ja to samozrejme nechcem hádzať na ňo, pretože sme tu popísali teraz naozaj 30 rokov tragédie tajných služieb. Lenže on slúboval o čistú štátu, vyhral na tom voľby. Vyhral voľby práve na tom svojom protikorupčnom etose. A zdá sa, že hoci teda rozviazali ruky policii, ako to oni radi hovoria, tak zabudli na presne všetky tieto ostatné zložky, ktoré sú rovnako podstatné ako inšpekcia tajná služba. Tak nakoľko je zodpovedný Igor Matovič za to, že ho prevalcovali ľudia, ktorí v tom systéme vedia oveľa lepšie chodiť? Evidentne. Presne si to pomenovala, že vláda, ktorá nastúpila po víťazstve Igora Matoviča vo voľbách, povedal by som, nemala skúsenosti alebo aj, ani celkom takéto tušenie, že aké je dôležité to, aby sme sa zamerali na tie bezpečnostné zložky naozaj takým spôsobom, aby to neprevalcoval niekto, kto v tom dokáže lepšie chodiť. Naozaj sa potvrdilo to, že ľudia z tej bezpečnostnej oblasti, ktorí sú zhromaždení najmä okolo strany Sme, rodina, si to uvedomili oveľa viac. A videli sme, že to dokázali nejakým spôsobom uchopiť oveľa silnejšie. Dokázali presadiť svojho generálneho prokurátora, mali svojho riaditeľa asi z jedného druhého. Vlastne aj tá aktuálna kauza, o ktorej sme začali, sa začali rozprávať na začiatku, ukazuje, že táto strana nominovala do tých funkcií ľudí, ktorí si uvedomili, nakoľko sú silné a dokázali tú silu tých funkcií využiť, ale asi nie tým najsprávnejším spôsobom. No a nakoľko je za toto spolu zodpovedná čiastočne prezidentka Zuzana Čaputová, ktorá najprv sa nechala teda vlákať na to konšpiračné stretnutie v tajnej službe, v podstate ju tak trochu použili a teraz váhala, pritom ako vymenovala Ludovita Odora, že neodvolajú práve Michala Aláča, riaditeľa SIS, nakoniec to museli pod tým tlakom obvinenia urobiť. Podcenila to aj Zuzana Čaputová? No, trošku tá situácia, ktorá vznikla po tom vymenovaní úradníckej vlády, zostala taká veľmi nejasná, teda keď sa bavíme stále v tejto rovine diania v bezpečnostných zložkách, pretože aj to odvolávanie ministra vnútra Ivana Šimka mne osobne nebolo dostatočne vysvetlené, že vlastne čo sa tam celé udialo. Pochopil som, aké záujmy mali tí policajti, ale nepochopil som to konanie, konanie voči Ivanovi Šimkovi z hľadiska toho, že aké argumenty na jeho odvolanie boli. Na druhej strane, už pri takomto rozklade, do ktorého sa bezpečnostná oblasť štátu dostala, Nevidím, nevidím nejakú možnosť na to, aby sa za týchto pár mesiacov pred voľbami, ktoré tá vláda dostala, alebo ktorá aj tá prezidentka mala potom, ako vy, vymenovala úradnícku vládu, aby s tým dokázali niečo urobiť. Oni v podstate už musia teraz nejak pretrvať ten stav a my len teda môžeme dúfať, že ešte sa tie zlé sily v tých bezpečnostných zložkách nezmobilizujú na toľko, aby to rozložili úplne. Držme si palce. Natúš Borčík, šéf domáceho spravodajstva Deníka. Sme vďaka. Prinášame vám najpočúvanejšie dovolenkové podcasty. Oduševnený nočný rozhovor si môžete vypočuť na svojej dovolenke. Alebo si vyberte viac z apartmán. Apartman. Na dovolenka.zme.sk nájdete poznávacie aj pobytové zájazdy, z ktorých si pre seba vyberiete ten najlepší.

už dnes v stredu sa opäť vidíme naživo na Tyršáku. V rozhovoroch ZKH Live bude hokejista a tvár kampane Chcem tu zostať Michal Hanzuš. O voľbách, o spoločnosti, ale aj o športe a o hokeji. Prídite o 18.00 na Tyršák v je ako vždy voľný. Nezabudnite, že dnes vychádzajú aj nové diely našich podcastov, tentokrát nový vedátorský podcast a nový diel Zoomu. Do počutia opäť zajtra.